stoličiek z masívu. Nejaká páskovačka. Keby to tak videli bývalí zamestnanci, neviem, čo by povedali. Neviem. Asi by boli šokovaní ako my, nie? Šokovaní? Hej, som šokovaný. Poďme zistiť, či tu je SBS-ka. A ja si myslím, že to majú piči, ale úplne. Poskladáme si nábytok. Ale vypadá to tak, no, že tam je nábytok ešte nejaký. Aj tu sú nejaké kusy nábytku ešte. Tam by sa mala nachádzať SBS-ka. Ale odišla na obed, na bagetku, takže máme chvíľku času. Dúfam, že tu nie je pes. Zostala tu metla. Nevezmeš vedľa? K vám. Máš? Tu bol kedysi sklad. Myslíš, že bude odomknutý? Je tu telo, ale je to zamknuté. Hej, tu bol najvyšší kápo kedysi. Boh vie, čo je s ním. Aha, tu sú kovania ešte. Nábytkové. A koľko ich je tu? To by sa mohlo niekomu ešte hodiť. Tu sa nedalo ísť vedľa náhodou? Potom, kde sa to dalo ísť vedľa? Tuto? Hej, tuto. A tam, kde je to okno, tam je už vlastne odbyt, nie sklad bývalý. Tak tu bol najvyšší kápo, pamätáš? Zasadačka a ideš. Všetko je vylomené. Aj tu bol kedysi sklad. Tu to vydávali, nie? Tiež kovania, alebo čo? Vlastne žena.
Pôjdeme potom tak, ako sme došli naspäť, ešte si to nafotím. A tu sú bývalí zamestnanci, ani neviem, či ich mám ukázať. Pamätá si? Nepamätá si na nich? Fuj, celé to tu zatuchnuté. Zateká tu. Tak tu bol kedysi odbyt. Lepšie povedané sklad. Odtiaľ toto všetko nosili kamióny. Zaujímavé. Poďme zistiť zámok. No tento už nejakú dobu není nový. Toto boli kedysi asi stoly. A sem sa dávala nejaká sklenená výplň. Zistíme situáciu. Nikto nikde.